Priatelia, ešte než sa pustíme do pokračovania vo videu, musím vám zmieniť jednu vec a to, že mi je veľmi ľúto, ale v finále FA Cupu žiaľ neuvidíme. Je to z toho dôvodu, že keď som spúšťal nahrávanie, tak vyzeralo všetko v poriadku a keď som si išiel prehodiť veci lejka na kľúč, tak jedno z videí bolo poškodené, nevedel som najprv na to ktoré, ale zistil som, že to vlastne bola dohrávka. Ja som totiž to finále FA Cupu točil samostatne a chcel som to zostrihať do predchádzajúceho videa, ale žiaľ sa mi to poškodilo a tým pádom to nebudeme vidieť. Ja som vtedy slúbil, že zvýšim úroveň obťažnosti na legendárnu, to som aj spravil a vo finále sme s Newcastlom prehrali. No a žiaľ, tým pádom sme samozrejme ďalšiu trofej nezískali, ale toto video pohľadí na duši každého fanúšika FC Middlesbrough. Ideme na to. Champions, the best part of me, here to catch me through the bad times. Like the truth we see, you stay in my mind like a fantasy. Tak a vítajte späť, priatelia. Ja pevne verím, že ste si to užili tak ako ja. Na úvod teda panile oslavy, tak ako sme si ich naozaj mohli užiť len v uliciach nášho mesta. Takže sa veľmi teším. No a vítam vás pri diele, ktorý je na konci tej pôvodnej sezóny a bude tu aj začiatok tej nasledujúcej, keďže sme postúpili do Premier League. Začneme asi tabuľkou, aby sme teda videli, že ako sme dopadli my, no a samozrejme aj iné týmy, ale hlavne aj ostatné súťaže. Pozrieme si aj nejaké štatistiky, nebudeme to preberať, neviem ako úplne hlboko v tých ostatných ligách, ale pozrieme sa na to. Tak sme tu. No a keď sa na to pozrieme, tak postúpili sme z prvého miesta, vyhrali sme ligový titul a bolo to veľmi tesné do posledného zápasu. Kto ste nevideli minulé video, naozaj mrknite. Ledva, ale podarilo sa, keďže my sme mali dohrávku, zápas k dobru a Coventry bolo v rovnakom počte bodov ako my, akurát, že my sme mali horšie skóre, čiže koho to zaujíma, tak určite odporúčam. V podstate s nami postupili teda Coventry a zostupujúce týmy sú Charlton, Oxford United a Sheffield Wednesday. Môžeme sa ísť teda pozrieť na Premier League, ako dopadla tá, a tam Arsenal absolútne ustrelený. Myslím si, že už 5 kôl pred koncom mali jasný titul. Naozaj rozdiel 15 bodov je obrovský, nedosiahnuteľný. Ďalej celkom zaujímavé umiestnenie Crystal Palace. Veľmi zaujímavé, vysoko pomerne, takže super sezóna. No a v Európskej lige teda skončila ešte Chelsea a keďže Newcastle vyhral FA Cup, tak získal aj cez neho miestenku, myslím, do Európskej ligy, takže tá sa posúva na Chelsea a tým pádom konferenčná preskakuje na Aston Villu. Myslím, že takýto by mal byť scenár. Zostupujúce týmy sú nakoniec pomerne tesne. Ja som hovoril v polke sezóny, že ten rozdiel myslím, že bol nejaký 11 bodový a že to je ťažko dosiahnuteľné, ale v podstate všetky tri týmy boli relatívne blízko k tomu, aby sa udržali. No, Leeds to zvládol najlepšie. Zostupujúce týmy sú teda Wolves a Burnley. A ak sa nemýlim, tak West Ham ide, alebo teda bol v zostupujúcej play-off. Môžeme sa ísť na to pozrieť. Ono to je vlastne úplne inak, jak ja som si to predstavoval. Tam je normálne play-off ďalších 4 tímov, takže poďme sa na to pozrieť. Southampton prešiel cez Sheffield a žiaľ Stoke podľahli Leicesteru v 2 zápasoch, takže mali tu pravdepodobnú možnosť, ale žiaľ sa im to nepodarilo. V finále teda dopadlo Leicester proti Southamptonu a Southampton ide teda už priamo
alebo ešte tam je ďalší boj. Myslím si, že toto by mal byť už priama tretia miestenka. Tu sa už pozeráme na najlepšieho strelca Premier League. Bol to Erling Haaland s 27 gólmi, za ním v tesnom závese, myslím títo ďalší boli Sasevo v tesnom závese a to bol Foden, Saka, Gyökeres. Tu sa pozeráme ešte na najlepších strelcov našej Championship tejto sezóny, takže Joe Gelhardt vyhral v podstate zlatú kopačku, alebo jak to povedať, a Armstrong v tesnom závese za ním. No a možno v prvej desiatke sme mali, Davida Strelca, 15 gólový nakoniec. Myslím si, že super na to, že v tej prvej polovici sezóny mala nejaké zranenia a nedostala veľa príležitostí, ale potom ako som prišiel tak ja som mu veril a naozaj sa rozostrelil, takže perfektné. Takisto by sme to mali mať niekde s podobným počtom gólov, 12 je náš Kali Zene. Tu sa môžeme pozrieť v rýchlosti na ostatné ligy, ako dopadli. PSG dominovalo, aj keď teda v polke sezóny to tak nevyzeralo. Nakoniec pomerne zaujímavé týmy budú v Európe, takže držíme im palce. Ďalej v Bundeslige Bayern Mníchov takisto rozdielom triedy, zatiaľ vo všetkých troch ligách každý víťaz rozdielom triedy, takže klobúk dole. Tu sa pozriem aj na strelcov, pretože Kane a jeho sezóna nakoniec 31 gólov. Tak v polke sezóne mal, tuším, myslím 25 gólov z nejakých 23 zápasoch, alebo tak nejak to bolo. Takže čakal som trošičku, že to bude ešte zaujímavejšie, ale aj tak fantázia, 31 gólov, akože absolútna paráda. Ďalej Taliansko, tam to vyhral Inter. Tam to bol už boj tesný, a to v prvých troch pozíciách. Lazio tiež takisto nebolo ďaleko. A Milano Neapol ešte v Európe. Čo sa týka La Ligy, tak tam nakoniec Real Madrid, neviem ako sa mu to podarilo, ale v niektorej časti sezóny viem, že Barcelona bola ustrelená, hádam aj o nejakých, ja neviem či 11 bodov alebo tak, takže klobúk dole. Určite sa pozrieme ešte na ďalšie veci a začneme štatistikami. Tu sa pozeráme už na nášho najlepšieho strelca, respektíve na všetkých našich strelcov, a že padalo gólov nakoniec, čo je absolútna paráda a veľmi sa z toho teším. David Strelec 18 gólov, 3 asistencie, Morgan Whittaker takisto 16 gólov, 6 asistencií, no a Kyle Zene 16 gólov, 3 asistencie. Mali sme tam ďalších strelcov, naozaj neúrekom 9, 6, 5, naozaj je nás dosť, ktorí sme strieľali, a to ma naozaj veľmi teší, že to bolo naozaj súdržná hra. Čo sa týka asistencií, tak tam najlepšie Hackney. Ja určite sa ho pokúsim udržať, lebo naozaj má, ako si môžete všimnúť, platnú zmluvu ešte na 4 roky, akurát trucuje, takže teoreticky by som ho nemusel pustiť. Ale ak by kvôli tomu mal kaziť morálku týmu, tak samozrejme ho tu nebudem držať na silu. Pokiaľ ale nebude nejaký super nešťastný, tak by som mal zvládnuť. Tu sa pozeráme na nášho najdrahšieho hráča, a to je práve Hayden Hackney. A ak sa ho nepodarí udržať, tak ho určite nedám za málo peňazí. Naozaj som sa snažil všetky vyjednávania zrušiť práve kvôli tomu, že som vedel, že procesom, jak ešte bude hrať túto sezónu, jeho hodnota stupne. Ako si môžete všimnúť, oproti začiatku sezóny jeho hodnota stúpla o 61%. Myslím si, že ešte v polke sezóny, viac menej okolo toho februára, keď začal trucovať, tak mal okolo 12 miliónov len hodnotu. Takže určite minimálne sme mu zvýšili cenovku, a ak ho máme predať, tak to nebude lacno. Našim najlepšie plateným hráčom je takisto Hayden Hackney a pozrieme sa ešte na nejaké končiace zmluvy, ktoré nejakí hráči sa nám vrátia, čo je výborné, to sa naozaj teším, a budú ale teda mnohým aj zmluvy končiť. Môžeme sa pozrieť aj na našu juniorku, máme tu teda niekoľko hráčov, podarilo sa mi skautovať v priebehu sezóny celkom zaujímavých, niektorých samozrejme. Neviem ako dlho budeme v Middlesbrough, koho sa nám podarí v podstate vyťahnuť do Ačka a zároveň s ním niečo aj robiť, ale teda máme tu aj nejakých brankárov, je tu ľavá defenzíva, sú tu nejakí defenzívni midfielderi, samozrejme aj útočiaci hráči, takže uvidíme na začiatku sezóny,
že ktorého z nich, určite niektorých povoláme, od ktorého z nich budeme využívať. V predsezónnej príprave skúsime niektorých mladých hráčov a uvidíme, či pôjdu na hosťovanie, alebo ich priamo predáme a speňažíme, aby sme mohli keď tak posilniť káder radšej. Tu sa už pozeráme na korunovaného šampióna Champions League a to je Liverpool. Bolo to čisto anglické finále. Wow, perfektné. Ďalej v Európskej lige dominovalo Porto nad Fenerbahče. Veľmi zaujímavé, gratulujeme. No a v konferenčnej lige to bolo Rayo Vallecano oproti Atenám. Paráda. Ja gratulujem všetkým víťazom a pevne verím, že jedného dňa budem v európskych ligách figurovať aj ja. Či už ako tréner Middlesbrough možno, alebo ďalšieho európskeho tímu. Čo sa týka najlepších strelcov, tak Champions League to bol Kylian Mbappé, Erling Haaland a Cole Palmer. V Európskej lige teda Igamane, Samu, En-Nesyri si delili prvé miesto s 8 gólmi. No a v konferenčnej lige to bol z Mainzu Benedikt Hollerbach a priatelia, je to teda koniec prvej sezóny, pol sezóny, ale aj tak myslím si, že veľa úspechov máme za sebou. Vyhrali sme teda Championship, boli sme vo finále FA Cupu a tam to tiež nevyzeralo až tak beznádejne, no nakoniec teda sme titul nezískali samozrejme. Ideme do vyššej súťaže, ja pevne verím, že ten e-mail s tými 8,5 miliónmi bol len žart a na konci dňa sa budem tomu smiať a na začiatku druhej sezóny dostaneme poriadny balík peňazí. My sa vidíme tam, ja vám ďakujem zatiaľ za sledovanie aspoň tejto sezóny, no a o chvíľočku sme späť. Tak a vítam vás späť a to na začiatku novej sezóny, kde sme sa dostali do Premier League a môžeme sa ísť teda rovno na to pozrieť. Na začiatok by som asi pozrel juniorov a to, aby som ich mohol hneď na začiatku povolať a prípadne ich odskúšať a nech teda trénujú od začiatku s Ačkom. Určite pôjdu hore všetci 17 roční a ideálne aj tí top zo 16 ročných, takže môžeme ísť na to. Pôjdeš tiež Chambers, bránkár a Slavík bránkár. Wow. No, ak vás povolám, nebudem mať žiadneho bránkara, takže zatiaľ ide hore ten, ktorý má vyšší overall. Ale keďže ja som Slovák, pôjde hore Čech. Tak. Tuto chalanisko, no, není zlé. Tuto chalanisko tiež nemusí byť zlé. Takže idú hore. A tento určite není zle, ale ten má 15, takže toho neviem povolať. V každom prípade pre teba sa pravdepodobne vrátim. A teba tu ešte môžem nechať. Fajn. Úlohy, ktoré od nás očakáva vedenie, a to je odvrátenie zostupu, o čo samozrejme sa budeme snažiť. Postup do 8 finále v FA Cupe to bol aj minuloročný cieľ. No a dokonca so mnou rátajú na dlhšiu dobu, keďže už tu mám dlhodobý cieľ a to je umiestniť sa v strede tabuľky v najbližších 2 sezónach. Super, poďme sa pozrieť na peniaze, ja som na to veľmi zvedavý, ešte som tam nebol. A takže poďme na to. Kancelária. A peniazy máme teda oveľa viac, jak som čakal. Lebo my sme tam mali mail, že sme dostali 8,5 milióna za výhru, ale teda vedenie nám pridalo pekný balík. 59 miliónov, bez pár drobných. Tak s tým sa dá teda naozaj už trošičku viacej čarovať, jak som predpokladal. Super. Centrum prestupov, ja som si tu urobil v minulej sezóne pomerne zaujímavý zoznam hráčov, ktorých som oskautoval. No a vedel som, že budeme potrebovať určite posilu na strednú ofenzívnu zálohu a aj na defenzívnu zálohu, takže super. A dokonca tu máme Jeffersona Lermu na voľnom trhu, výborne, no tak na to sa pozrieme.
Ale pozrieme sa ešte na ľavú obranu. Sú tu tí mladíci, ktorých som spomínal, a zo pár starších hráčov, respektíve už v takom zrelšom veku. Takže môžeme sa na to pozrieť. No a na tú pravú obranu takisto. Tu ostal v podstate ten výber nezmenený a bránkári takisto. Martin Dúbravka je na voľnom trhu, no tak to je absolútny sen a to ideme že instantne aj riešiť. Ja ťa vítam, nech sa páči, ak by si chcel niečo objednať, samozrejme poprosíme časníka a ak nie, tak môžeme rovno začať. Chcel by si kľúčovú úlohu, samozrejme v tomto prípade súhlasím, bol by si túto sezónu určite naša jednotka a verím, že by si nám pomohol. Chceš mať 2 roky zmluvu, to sa teším, pretože tým pádom budeš určite ešte veľkým prínosom aj pre našich mladíkov, ktorých budeme využívať. Príjmame. Bez výstupky, samozrejme, súhlas. Chceš 19 000 a za 10 čistých kont, ja si myslím, že môžeme súhlasiť úplne bez problémov so všetkým, čo si povedal. Ďakujem veľmi pekne, toto bola veľmi jednoduchá dohoda a ja sa veľmi teším na tvoj príchod. Vítaj. Naozaj sa tešíme, že si tu. No a poďme sa pozrieť aj, ako si na tom výkonnostne, samozrejme. Chalani do roboty naspäť, no tak. A tu už sa fotí v našom brankárskom drese. Vítaj Martin, vítaj. Teším sa. A teda ďalší cieľ splnený. Máme 2 Slovákov, čo je absolútne perfektné. A dokonca bol zadarmo. Áno, ako vidíme, jeho vlastnosti už klesajú, ale stále v našom ponímaní je to top voľba a dokonca bol zadarmo, takže absolútne perfektné. Ako vidíme, viac menej má vyrovnané všetko, dokonca má aj 3 herné štýly a to ďaleko hádže, práca s nohami, to všetci veľmi dobre vieme a áno, lapa v centre. Perfektné. Vítaj a dúfam, že sa ti to bude dariť. No a keďže som hovoril, že budeme potrebovať posilniť na tú pravú stranu obrany, tak ja by som zvolil Alexandera Baha. Je už síce na vrcholu svojich síl, čo sa týka zlepšovania sa, ale je to fantastický futbalista a má vynikajúce herné štýly, prihrávky do priestoru. My potrebujeme na tú pravú obranu naozaj doplňujúceho hráča a ešte kvalitnejšieho, ako je náš aktuálny pravý obranca, ktorý tiež vie fantasticky odcentrovať, ale toto by mohla byť skvelá voľba. Takisto má obidva potrebné atribúty, a to je krídelný obranca a ofenzívny krídelný obranca, takže poďme vyjednávať. Vítaj. Ja sa veľmi teším. José Mourinho, zdravím ťa a verím, že rozumnú reč nájdeme spolu. Začneme jeho aktuálnou cenovkou a uvidíme, kam sa posunieme. Čo ty na to? 10,3, akože je to 800 000 viacej. Skúsime nájsť teda spoločnú reč, a to na 10 miliónoch. Pevne verím, že toto nebude žiadny problém. A myslím si, že si podáme ruky. Je to tak? Je to tak? Perfektné. Takže môžeme ísť jednať priamo s hráčom. Vítajte, vítam vás. Takisto, ak by ste si niečo prosili, samozrejme objednáme, ale môžeme ísť prebrať podmienky kontraktu. Kľúčová úloha, s tým súhlasím. Ja osobne by som bol veľmi rád, keďže máš 28 rokov. Myslím si, že možno nejaká 4-ročná zmluva by mohla byť fajn pre teba. Výborne. Bez výstupky. Perfektné. Čo sa týka peňazí, bereš 20, no a ideš do Premier League, takže budeš chcieť určite pridať. Ja by som začal na nejakých 35, asistent nám hovoril, že okolo 40, ale to je za mňa strašne veľa. Je to Premier League, ale sme novým tímom a ja verím tomu, že budeme musieť pozvyšovať peniažky, ale uvidíme ako veľmi. Dúfam, že sa neurazíš. OK, neurazil si sa, to je základ. Za 15 čistých, no tak to nie, žiaľ.
to je príliš veľa peňazí a s týmto budem súhlasiť. A chceš o 5000 viac, či o 4. No za mňa je to trošku moc, ale chcel by som ťa mať, ale uvidíme, skúsime to takto. Nájdeme nejakú spoločnú reč, priateľu, čo ty na to? Chceš 230 menej? No dobre, ok, vieš čo, súhlasím, teraz ti dávam v podstate o 200 000 menej, jak si pôvodne chcel, takže súhlasím, vítaj. A tu už sa fotíme v drese. Vítaj, držím ti palce a pevne verím, že budeš naozaj fantastická posila. Benfica má skúsenosti s európskymi súťažami, takže myslím si, že by mohol byť veľkým prínosom pre nás. Vítaj. Čo sa týka ľavej obrany, tam tiež potrebujeme posilniť. Rozhodoval som sa medzi Davidom Juráskom a Joshom Doigom. Úprimne, dosť často, alebo po väčšine hrávam Davida Juráska, pretože som s ním spokojný, ale čo sa týka toho potenciálu, tak myslím si, že nie je taký vysoký. Môžeme to ísť pre istotu spolu pozrieť. A tuto, čo sa týka Doiga, tak jeho potenciál je dokonca až 82. A pozrieme ešte na Davida Juráska, že ako to vyzerá tam. No a David Jurásek má potenciál 78. A s tým, že vlastne ale je aj lacnejší, no. Tak toto bude ťažké rozhodovanie. Som späť a teda rozhodol som sa pre Josha Doiga. Bude to z viacerých dôvodov. Jeden je teda ten, že je mladší, ďalší je ten, že Davida Juráska hrávam relatívne pravidelne a chcel by som skúsiť nejakú alternatívu, no a samozrejme má o niečo vyšší potenciál. Takže poďme rovno na to, medzi 7 a 9, takže poďme sa na to pozrieť. Vítam vás, zdravím vás. Nech sa páči, poďme sa dohodnúť. Navrhoval by som teda kompromis 8 miliónov, keď medzi 7 a 9. Čo vy na to? 9,1. Tak ideme pozrieť a navrhujeme 8,4. Nech tam je nejaký kompromis. 8,9, blížime sa. Chcem ušetriť každé euro pre istotu, nebudeme preplácať, keď nemusíme. Kompromis 8,6? Výborne, máme dohodu. Perfektné, tak sa veľmi teším, ďakujeme krásne a môžeme ísť jednať priamo s hráčom. Vítam vás, poďme si pokecať teda o podmienkach zmluvy. Chceš mať kľúčovú úlohu? OK, súhlasím, aj tak nebudeš súhlasiť s ničím iným. Čo sa týka zmluvy, ja navrhujem 4-ročný kontrakt. Veľmi sa teším. Bez výstupky, určite, nebudeme riskovať. A čo sa týka peniažkov, tak navrhujem takých 20. No nie, nebudeš pýtať tak málo, určite. 30 a teraz 200 000 podpisák. Čo ty na to povieš? Čo si myslíš? Neurazíš sa? Chceš 30,5, podpisák 300 a za 20 odohraných zápasov 600 000. To nedostaneš, pretože chcem, aby si hrával. A tak ti zvýšime plat na 31,5 a podpísák necháme 300 000, skúsme. Ešte si pridal. Dobre, môže byť, ale ja idem tým pádom ušetriť tu. A verím, že sa dohodneme. Je to tam! Perfektná robota, ďakujem chalani. Tu už vidíme Doinga v našom drese a vítame ho v klube. Na parádu. Pohrabal som sa trošičku na prestupovom trhu. Rozhodol som sa priviesť ešte 3 posily a prvá z nich bude vlastne stredný ofenzívny záložník Dele Bashiru. Je robustný, špecializuje sa takisto na tvorcu hry, to čo my hrajeme. Na to, aký je robustný, je rýchly, aj mrštný, má výborný výskok. Je to pre mňa dôležité aj z toho hľadiska, že privediem hráčov, alebo už som aj priviedol hráčov, ktorí vedia centrovať a proste potrebujeme tam mať aj hlavičkárov. Samozrejme, ostatné je silný
rýchly, ako som spomínal, výborný dribbling na lopte, skvelý a teda má jednu špeciálnu vlastnosť, ktorá sa mne veľmi páči a to je tá razantná strela, čiže spoza 16 vie byť veľmi nebezpečný. Poďme sa teda rovno na ňo pozrieť. Vítam ťa, rovno teda sa poďme porozprávať, čo tak 7 miliónov. Chcete 7 miliónov 100 000 a províziu z predaja 3%. Akože osobne si myslím, že by to nemuselo byť až také problematické. Ušetríme tým teraz peniaze, ktoré určite potrebujeme a provízia z predaja 3% vôbec nie je zlá, takže s tým súhlasíme. Na parádu. Tu už si poďme pokecať priamo s hráčom a jeho agentom aktuálne. Ja osobne by som navrhol dôležitú úlohu, pevne verím, že s ňou budeš súhlasiť, ale keďže si hviezda celkom, výborne, perfektné, súhlasil. 4-ročná zmluva, to je presne to, čo som chcel navrhnúť, bez výstupky, súhlas. No a čo peniažky? Teraz bereš 27, myslím si, že budeš chcieť možno trošku navýšiť, takže išiel by som do 30 a teraz 250 000. Čo ty na to? Chceš trošku viac? Odohrané zápasy? Nie. A takto súhlasím. A teraz chceš navýšiť. OK. Tak, čo tak kompromis? 32,5 a 200 000. Čo? Ani náhodou. No dobre, tak príjmame tak, jak to je. Nechceme, aby to ostalo na mŕtvom bode. Tak vítaj, priateľu. No a tu je opäť pohľad na našu novú posilu v našom drese. Vítaj a prajem veľa úspechov. Čo sa týka pravej zálohy, tak neuveríte, koho sa mi podarilo nájsť, akého úžasného hráča a na prestupovom trhu. Neviem, ako je to možné, ale takýto hráč určite nesmie mať sezónu bez tímu. No a skúsime ho osloviť. Akože je to hráč, ktorý pravdepodobne je nad našim klubom, samozrejme, ale keďže nemá klub aktuálne, my potrebujeme posilniť. Dostali sme sa do Premier League, je s nami hráč napríklad ako Martin Dubravka alebo Alexander Bach, áno. Tak verím, že bude chcieť sa ukázať, stále má veľmi produktívny vek, je síce na vrchole svojich schopností, zvyšovať sa už nebude, ale to v našom prípade vôbec neprekáža, no a v jeho prípade myslím si, že ak sa dobre uchytí, tak ďalšiu sezónu môže kľudne ísť aj do lepšieho týmu, ako sme my, ale aktuálne mu poďme ponúknuť teda zmluvu. Asistenti píšu, že chce až 60 000. Fú, nevadí. Poďme to skúsiť. Čo povieš? Urážka. Tohto sa za trošku bál. Nevadí. V prípade, že by on nevyšiel, tak mám tu ešte do zálohy Pedra de la Vegu. To je pravdepodobne aj reálnejší podpis u nás, z našej strany, teda v našom týme. Možno, že proste sme pre neho malý tím a jednoducho to asi nemá klapnúť, aj keď je na voľnom trhu, možno očakáva ponuky od tímov ako, ja neviem, Tottenham alebo podobne, takže rozmýšľam, že asi kašleme úplne na ňo, pretože kým vlastne by s nami dovolil si komunikovať znova, čo myslím, že sú 2 herné týždne, tak dovtedy pôjde k niekomu ďalšiemu. Takže nebudeme na ňo ani čakať a pôjdeme rovno na Pedra de la Vegu. Čo sa týka peniažkov, ja navrhujem trošku menej, ako je tržná hodnota, 7,7, dúfam, že sa neurazíte. 7,9, absolútne súhlasím, je to pod jeho tržnou hodnotou. Perfektné. Poďme jednať rovno s hráčom. Tak, vítam aj vás dvoch, nech sa páči, posaďte sa. Čo sa týka úlohy, dal mi som dôležitú, striedajúcu určite nie, ale ani kľúčovú podľa mňa, dúfam, že bude súhlasiť, výborne. 4-ročný kontrakt,
pre mňa jednoznačne súhlas. Bez výstupky takisto. No a platovo súhlasím so všetkým až na bonus, ale bonus ti necháme, ale za 15 gólov dostaneš priateľu iba 150 000, 10 000 na gól ti musí stačiť. Čo? Za 5 gólov chceš? Dostaneme sa na 200 000 za 15 gólov. Viac nedostaneš. Nech sa páči. No, ja som to vedel. Ja som to vedel, že sa dohodneme. Vítaj. No a opäť pohľad na našu novú posilu v drese. Ja ti držím palce a opäť ako všetkým verím, že nám prinesieš úspechy. No a chcel by som priviesť ešte jednu posilu a to by mal byť Said El Mala, ale aktuálne na ňo nemáme peniažky, preto som strašne najprv dúfal v tohto Mingeza, ale lebo by nám to ušetrilo kopu peňazí, ale zase na druhej strane, keby sme mu dali 80 000 plat, tak nám neostane v podstate aj tak nič. A navyše, keby sa to dostalo do médií, čo sa už stalo párkrát v kariérach iných, ktoré som hral, tak potom zase začali všetci pýtať po zvýšenie peňazí a keď na to nemáte, tak vám začnú odchádzať, takže to tiež nie je absolútne ideálne. Ešte predtým, ale ako by som rád priviedol Sadia El Malau, tak mám tu samozrejme aj k nemu alternatívu. Je to Patem Boub. Vo francúzskej lige má potenciál, myslím, okolo 84 až do konca. Vlastne však môžeme sa ísť na to pozrieť, čo tu vymýšľam. 82, pardon. A myslím si, že to by mohla byť tiež zaujímavý mladý hráč do rotácie, prípadne ako posila do budúcnosti, keďže naozaj potenciál je tam vysoký. Nie je ani taký drahý, mohli by sme si ho aj dovoliť, ale ak by sa podarilo, tak by som chcel z Kolína priviesť El Malu. Predtým ale ešte potrebujeme posilniť aj na defenzívnu zálohu a na to som vybral Jeffersona Lermu, ktorý je už má vyšší vek, myslím, že sa už nebude zlepšovať, môžeme to ísť pozrieť ešte rýchlosti, ale myslím, že je aktuálne už na vrchole svojich síl, áno, ale myslím si, že by nám mohol pomôcť, vyzerá to byť skúsený borec a mohlo by to byť naozaj, pozrite sa na tie štýly, hej, je toho veľa, takže celkovo vysoké atribúty, ale určite ideme preňho. No, ja vás vítam a ja pevne verím, že nebudete pažraví. A ja chápem, že už máte svoje skúsenosti a že idete do Premier League aktuálne, ale nie sme najbohatším klubom, takže verím, že sa nejako dohodneme. Fajn. Tak, toto bolo náročné vyjednávanie, Pane Bože, ale podarilo sa. Vítam ťa v klube, dohodli sme sa. No a opäť už tradične pohľad na to, ako sa fotíme v našom drese. Kľúčová posila s ťažkým vyjednávaním, ale nakoniec sa podarilo, takže vítaj. No a tuto ich už máme. Môžeme sa pozrieť pekne postupne. Pravá záloha Pedro de la Vega. Môžeme si ich pozrieť trošku detailnejšie. Čo sa týka vlastností, mrštný, rýchly, vytrvalý, skákať vie vysoko, čo je tiež super. V útoku v ničom nejak super nevyniká, ale ani nezaostáva, takže toto som spokojný a má aj dokonca nejaké tie skilly. Ďalej tu je Dele Bashiru, takisto vysoký, robustný, stredný ofenzívny záložník. Vyzerá, že sa ešte zlepšuje samozrejme aj túto sezónu. Rýchly, vysoký, vytrvalý. Vyzerá, že dribbling na lopte je silný a takisto strela z diaľky a silná strela vyzerá ešte spojení s jeho razantnou strelou, že by mohol byť veľmi zaujímavou posilou. No a tu sa pozeráme už na nášho defenzívneho záložníka
z voľného trhu obrovskú posilu, ktorú sme priviedli za pomerne veľké peniaze, ale prišiel z voľného trhu, takže tam sme ušetrili. Nie je síce tvorca hry, ale tak či tak potrebujeme defenzívny štít jeden a jedného tvorcu hry. Ja sa s tým budem tu trošičku hrať, aby naozaj chalani vedeli robiť všetko, čo potrebujem. No ale poďme sa na ňo pozrieť. Vytrvalý, vysoký, mrštný až taký nie je, ale celkom rýchly na to, že ešte aký vek má. Napadanie má fantastické. Takisto má celkom zaujímavú dlhú prihrávku, defenzívne skily, vie vystreliť, hlavičkár a tie skily teda naozaj, čo má tuto, tak to je paráda čistá. Perfektné. Ďalej je tu Alexander Bach, naša druhá, myslím si, že je najväčšia posila, fantastický hráč s výbornými ofenzívnymi aj defenzívnymi vlastnosťami, rýchly, vytrvalý, výskok výborný. A tým, že má tie štýly herné, tak v podstate všetky jeho atribúty sa nimi zvyšujú. Tie konkrétne, prihrávka do priestoru, blesková prihrávka a tak ďalej a tak ďalej. Takže úplná paráda. No a na ľavej obrane teda Josh Doig, taktiež myslím si, že by mohol byť veľmi silnou postavou v našom týme. Tiež má obidve tie vlastnosti, ktoré potrebujem. Je rýchly, vytrvalý, tiež má dobrý výskok, centrovanie, kontra. Áno, takže myslím si, že zaujímavá posila a taktiež tým, že má tú bleskovú prihrávku, zvyšnosť, tak sa mu to bude v podstate upgradeovať tým herným štýlom. No a posledná posila, ale nie najmenej dôležitá, je náš Martin Dubravka a to je naša aktuálna brankárska jednotka. No a tu máme teda prvý pokus o predaj, respektíve o kúpu nášho Haydena Hackneyho, ktorý trucuje. Asistenti nám hovoria, že až 47 miliónov. Ja si osobne myslím, že to by bolo trošku veľa, ale ideme to vyjednať a skúsime nastreliť. 47 je asi moc, ale skúsime nastreliť aspoň 37 a uvidíme, či to nebude môcť. Niekto ho už bude len chcieť kúpiť 100%. Dáme 35,7, čo vy na to? Skúste to takto. 25,7, OK, tak 32,5 skúsme. To už je súhlas. Možno som mohol dať aj trošičku viacej, ale máme 30 miliónov, to znamená, že na ľavú zálohu si budeme môcť dovoliť toho, koho som chcel. Ako vidíte, trošku som sa tu s tým už pohral, naši mladíci pôjdu na hosťovanie a ja pevne verím, že sa im bude dariť. No a uvidíme, čo bude ďalej. Tu už to máme potvrdené, 32,5 milióna za Haydena Hackneyho a môžeme ísť míňať. Vedenie nám uvoľnilo zhruba 27 miliónov, takže myslím si, že krásna suma, no a môžeme sa ísť teda pozrieť na toho ľavého záložníka, ktorého som chcel. Poďme navrhnúť Kolínu teda začať na jeho trhovej hodnote o milión viac a uvidíme, čo nám na to povedia. Chcú 19,7 a 7% provízie z predaje. No, akože províziu z predaja fajn, dáme vám 4% a 19,7 skúsime aspoň 19. Čo ty na to? Nájdeme spoločnú reč? 19,5 a 7%. Ja si myslím, že skúsime ešte aspoň na tých 5% a s touto sumou. Dobre, dohodníme sa. Poďme jednať rovno s hráčom. Vítajte v našej kancelárii, nech sa páči, sadnite si. Páči sa a poďme sa rovno porozprávať. No, čo sa týka úlohy, skúsme dôležitú, ale myslím si, že bude chcieť kľúčovú.
ako inak. Výborne, ale myslím si, že je to budúca hviezda tohto týmu. 4-ročný kontrakt, bez debaty, bez výstupnej klauzule súhlasím. No a platovo chceš o dosť menej, ako som si myslel. Takže to spravíme tak, že ti dáme, ale musíš nám nastrieľať viacej gólov. A rovno ti aj upravím ten podpisák a dáme tam 250 za 15 gólov. A takto by sme to mohli nechať. Čo vy na to, chalani? No, myslím si, že som ti trošičku pridal peňažkov, ale nevadí. Dohodli sme sa, to je dôležité. Takže vítaj. No a ako obvykle predstavovačka v našom drese. Vítaj ešte raz. Všetkým hráčom, ktorí prišli, prajem iba najviac úspechu a verím, že spoločnými silami dosiahneme zaobmienené ciele. Môžeme sa pozrieť, ako vyzerá 76 overall v 19 rokoch, zbiehajúce krídlo, rýchly, mršný, stabilný, fantázia, takisto na lopte veľmi silný, má strelu z diaľky, silnú strelu, aj vie dobre zakrútiť a stále má len 19 rokov. A dokonca je technicky zdatný, no a ešte má aj nízku prudkú strelu. Ja si myslím, že to je to, čo sme chceli. Ešte ho teda hodíme do základnej zostavy, aj keď myslím si, že McGree hral vynikajúcu úlohu v minulej sezóne, ale jeho výkony boli viackrát také kývajúce sa, by som povedal. A proste chcelo by to jednoducho niečo lepšie a myslím si, že v El Malovi to nájdeme. Takto teda vyzerá náš tím. No a ja by som to tunak ukončil, túto medzisezónnu časť. Uvidím, jak sa mi to podarí zostrihať. Asi natáčam už, ja neviem, či cez 2,5 hodiny, pane Bože, takže s tým bude roboty. Ale chcel som, aby ste si naozaj pozreli všetko, aby ste mali prehľad komplet celý, čo som robil, takže ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že sme toho stihli naozaj dosť, takže ja to už potom doladím offline, tieto veci, ešte nejakých hráčov predám pravdepodobne, alebo respektíve pošlem na hosťovanie. Posily, myslím si, že už nebudú treba, ak mi náhodou neprdne v bedni a nebudem ešte chcieť utrácať, ale chcel by som nechať peniaze aj na akadémiu, no a prípadných scoutov, takže uvidíme. V každom prípade, ďakujem vám pekne za pozornosť, ak sa vám videjko páčilo, určite budem vďačný za akúkoľvek podporu, či už je to formou lajku, komentáru alebo prípadného odberu. Ste skvelí, ďakujem veľmi pekne, no a vidíme sa na budúce. Čaute.